Budeme si na to mať o malú cestu bielou vlajkou. Zelená, znamená, že budeme bolo dostatné a ja sa prvé. Snažíme si ja som zúchať sa Slovakia za pôsob, ale veľmi dobre sa mu teda darí práve aj máme tam. Práve sa som ukázal. Moje legendy Karlo Hlaváda a Petra Valáža a som rád, že po troch rokoch sa zase zaplnilo tento náš mestský okruh, tak ako povedal pán moderátor, dneska už tieto mestské okruhy neexistujú a som presvedčený, že pre ľudí to bude naozaj okolo istých sviatok, že preteky dopadnú perfektne. Na zdravie.